V tomto videu si ukážeme, ako uháčkovať krátke stĺpiky. Prácu začneme háčkovaním reťazky. Podrobný postup, ako reťazku uháčkovať, nájdete v samostatnom videu. Na začiatok si uháčkujeme 11 reťazkových očiek. Takto jednoducho s počítaním týchto slúčiek si vieme overiť ich počet. Teraz, keď máme uháčkovaných 11 reťazkových očiek, budeme pokračovať háčkovaním krátkych stĺpikov. Priadzu si necháme napnutú na ukazováku a uháčkovanú reťazku si prichytíme medzi palec a prostredník. Háčik vložíme do druhého očka od háčika. Háčikom si teraz naberieme napnutú priadzu a prevlečieme ju späť dopredu pred reťazku. Momentálne môžeme vidieť na háčiku nahodené dve očká. Opäť si háčikom naberieme napnutú priadzu. Tentokrát však nevchádzame háčikom do reťazky, ale napnutú priadzu naberieme priamo a prevlečieme cez obe očká, ktoré máme na háčiku. Teraz máme uháčkovaný prvý krátky stĺpik v prvej rade. Tu môžeme vidieť, v ktorom očku sme uháčkovali prvý krátky stĺpik. Druhý krátky stĺpik uháčkujeme hneď do vedľajšieho očka a takto pokračujeme v háčkovaní krátkych stĺpikov až do konca reťazky. Na konci prvej rady máme uháčkovaných 10 krátkych stĺpikov. Na konci rady si uháčkujeme ešte jedno reťazkové očko, ktoré necháme nahodené na háčiku a prácu si otočíme. Pokračujeme druhou radou. Ak sa pozrieme na uháčkovanú prácu zhora, môžeme vidieť, že každé očko je zložené z dvoch priadzí. Priadzu, ktorá je bližšie k nám, nazývame predná nitka a priadzu, ktorá je ďalej od nás, nazývame zadná nitka. Pri háčkovaní klasických krátkych stĺpikov si budeme naberať prednú aj zadnú nitku na háčik súčasne. Háčik si vložíme popod prednú aj popod zadnú nitku a háčikom naberieme napnutú priadzu a cez očko ju pretiahneme naspäť dopredu. Na háčiku máme opäť nahodené dve očka. Opäť si naberieme napnutú priadzu a prevlečieme ju cez obe očká na háčiku. Takto pokračujeme v háčkovaní krátkych stĺpikov a vždy na konci rady uháčkujeme ešte jedno reťazkové očko a následne si prácu otočíme. Uháčkujeme si potrebný počet riadkov. Ak chceme prácu ukončiť, uháčkujeme si pevné oko. Priadzu odstrihneme a háčikom priadzu potiahneme, čím sa nám koniec vyvlečie z očka. Za tento voľný koniec priadze potiahneme, čím sa nám očko utiahne. Takto vyzerá hotová práca, ak sme háčkovali iba krátke stĺpiky. V prípade, ak chceme, aby práca vyzerala inak, môžeme háčkovať iba za prednú alebo iba za zadnú nitku. V tomto prípade je jediný rozdiel v háčkovaní krátkych stĺpikov iba v tom, či háčik prevlečieme popod obe nitky, teda prednú aj zadnú, alebo iba popod jednu, čiže si vyberieme, či budeme háčkovať popod prednú nitku alebo popod zadnú nitku.
Na tomto videu si ukážeme, ako vyzerá háčkovanie krátkych stĺpikov za zadnú nitku. Háčikom teda vojdeme do očka iba popod zadnú nitku, naberieme si napnutú priadzu a vytiahneme ju späť dopredu k nám. Teraz máme na háčiku dve očka. Opäť naberieme napnutú priadzu a prevlečieme cez obe očka na háčiku. Po ukončení rady vidíme, že predná nitka, ktorú sme pri háčkovaní nenaberali, nám vytvorila viditeľnú líniu. Takto vyzerá hotová práca pri háčkovaní krátkych stĺpikov iba za zadnú nitku. Tu môžete vidieť rozdiel, ako vyzerá práca, ak háčkujeme krátke stĺpiky a ako vyzerá práca, ak háčkujeme krátke stĺpiky za zadnú nitku.